Firma Triumph naprodukovala a vyrobila sadu náradia určenú na demontáž zalomenej elektródy z hlavy motora bez jej demontáže. Sada je zložená z adaptérov, ktoré sa vkladajú do otvoru v hlavici a sú určené na presné vedenie predĺžených vrtákov, závitníkov a vyťahovačov. Pomocou 20 rôznych adaptérov je pre konkrétny prípad docielené presné navedenie a držanie nástroja v osi počas práce. Vďaka tejto sade je možné vybrať väčšinu kovových elektród s priemerom 3 až 4 mm z vozidiel Audi, Mercedes. Všetky diely zo sady sú dostupné aj jednotlivo. Triumph, len náradie.